Takže čaute ľudia, dneska ideme hrať na počítač a je to Roblox a hrajeme simulátor klikania na myši. Ukážem vám moju myš. Áno, tak vyzerá. No a ideme si dať už do pusy, lebo pôjdem do kežmarku. Nie, robím srandu, nepôjdem do kežmarku. No ale chcem točiť, lebo chcem si oddychnúť. Lebo bol som v kežmarku. OK, ja klikam. Klikol som si teraz auto, ale na 20 sekúnd. Dobre, takže ideme počítať. 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. OK, už to je. OK, teraz ideme klikať. Dobre. Toto pridáva veľa klikov. Tu budem klikať. Teraz na 20 sekúnd budeme klikať túto myšku, nie túto, ale toto. OK. Tak, vieme. OK. OK. Už to bolo. Počítal som potichu a ideme. OK. OK, to by bolo všetko a čau.